Milí poslucháči, ja opäť vítam v štúdiu nášho pravidelného hostia. Je ním polovník, amatérsky zverolekár a ochranca prírody, pán Stromokocúr. Želám vám dobrý deň. Čo si? Žúrovala, že máš také červené oči, čo? Som si dávala zeleninovú masku proti vráskam. A čo si použila papriku? Ale pán Stromokocúr, už ma nebantujte. Dobre, no, dám ti hádanku, hej? No, počúvaj. Ale slušnú. No, veď som slušnú, akože. Je to hnedé a skáče to na lane, čo je to? Hnedé skáče na lane? Nejaký rómsky aktivista, artista? Nie, jeleň je to. Jeleň? No, jeleň skáče na lane. Viete čo, pán Stromokocúr, radšej sa porozprávajte s nejakým telefonujúcim poslucháčom. No, však prepoj volako. No, daj, no, prepájaš? No, nemyšľa. Je niekto na linke? László Komárom. No, vítaj, László, tak ako? Vyklonoval si papúcha? Vyklonoval. Ale nebolo to, aby som použil slovenský výraz einfach. A čo sa stalo? Prvý exemplár už som dal meno Bélo II. Ale narodil bez nóh. Tak som ho premenoval na Merešiev. A čo si s ním spravil? No, on bol nielen bez nóh, ale bol aj veľmi erotiku žladený, vieš? No to ako sa prejavovalo? On tak veľmi ľahko vzrušil, vieš? No. A raz som ho mal položeného na skriňovi. Pekne opretý od stena, kúkal som telku 9,5 týždňa. Hej, ty si 9,5 týždňa v kuse kúkal telku? Ale nie. Film tak volá, erotiku. Je to? No, hrá tam ten oný, no, Mike s rúrkou. A Merešiev začal byť vzrušivý. Chvíľu balancoval na pinďúrovi a potom padol za skriňu a bolo po ňom. No, ten veľa po Bélovi nezdedil, keď ho skolil jeden pád za skriňu. No a teda, ako urobil si aj druhý pokus? Druhý bol celkom podorený. Aj hovoriť vedel. Áno. Keď som poťahol pravú nohu, tak povedal čokolom. Keď som poťahol ľavú nohu, povedal, že si mám kúpiť Actimel. A keď si potiahol za obe nohy? Tak padol na papulu a už nepovedal nič, len hrčal potom. Ale tretí pokus bol veľmi dramatikus, lebo narodil niečo úplne iné. A čo to bolo? Taký čierny Rigo. Rigo, no, ako povie. Rigo? Rigo. No, to je môj sused. Ale nie. Toto je oný, Rigo, čo tak pekne spieva. Rigo. No to bude on? Nehrá ten tvoj Rigo aj na husle a cymbal? Ale nie. To je vták a má takú červenú hubu. Ja aj tak to nebude on. Nie. Tomu, keď som povedal, že je vták, tak som mal červenú hubu ja? Ale však bol aj taký eštý meša bol o tom, nevieš, no. Rigo čöru királyfi. Takej pohádke to bol taký Rigo čöru királyfi, no. Po akej hádke? Ale telke, čo hodí, taký film pre deti, to bol o vtákovi, no. Vtáky v trní? Koľko? Čo koľko? Ty nepoznáš vtáky v trní? No ani nechcem poznať, čak to musí boleť jak hovado. No ale to je taký film, Vtáky v trni. No, trni, vtáky. No, ale hovorím, že to bol film pre deti, nie horor, prosím. Pre deti, film pre deti. Pre deti, no. Orlie Pierko. To si hovoril po slovensky. No však, čo ty nevieš, čo je orol? Orol?
Jo, oni, benzínová pumpa. No, poď. Ale nie aral, ale orol. Tak, orol. Tak, orol. Sa orať môže vol alebo koň. Jak môže vták orať? Však on neutáhne ten sluh, či jak to volá, ten. Ale nie, no, orol je dravý vták. Hej? No. A kto ho zodral? Ale nie zodraný, no. Dravý, vravím ti, dravý, no. Ja? Taký veľký vták s takým zahnutým zobákom, no. Joj, viem, taký lenivý. No prečo lenivý? No lebo mu nechce letieť, nie? Minule som videl, ako letí zajac a na hrbáte mu sedel ten orol a len tak kúka. Lenivec jeden. No, vieš čo, radšej sa už dostaňme k tomu tvojmu vtákovi, čo si vyklonoval. Tak. Som lokol, no. Určite si videl film pre deti, no. Taký Kiraj mal takú smiešnú papulu a preto ho tá fiflena nechcela, no. Tak voláte. No, už viem. Král Drozdia brada. Drozd. No. Takže ty si vyklonoval Drozda. No, asi. Akurát, že tento nemá červenú papulu a má 2 hvosty. 2 hvosty? Áno, jak Grexová gitara. Dva chvosty? A nebude to náhodou lastovička? Koľko? Koľko, no lastovička? Nevieš, čo to je lastovička? Ešte som to nepil. Ale... Lastovička je vták. No, má taký rozdvojený chvost a robí si hniezdo na domoch. A v zime letí do teplých krajín. Joj, oni, pečke, pečke, merre jar, pečke, merre sáz. No, ale tento asi v zime nikam nepoletí. No, a prečo myslíš? Lebo nemá krídla. Počúvaj, Láslo. Ty by si s tým klonovaním mal prestať, lebo ešte stvoríš dáku obludu. Istenem, Gergej, Micsinál! Čo sa stalo? Aj Gergej, vieš, skúša klonovať, ale čo je toto za kombináciu? Preboha, čo skombinoval? No, vyzerá to ako anakonda, kombináciu mačka. Skrížil hada s mačkou? A čo z toho vzniklo? Taký hlpatý handra, ktorý sa tu šmáca v kuchyni polinóleu. Ja? A čo s tým budete robiť? Namočím ho, dám na neho trochu jary, nech to uprace, nie? To klonovanie je celkom sranda. No, ja ešte ozvem. Ahoj, ahoj. No, ahoj, Láslo.